Oslavujeme svätého Pátra Pia z Pietročíny. S čím by nám len vedel tento svetec pomôcť? Napríklad ako zvýšiť ovocie svätej omše. Ako do nej viac vstúpiť. Ako do nej vôbec vstúpiť. Aby sme vôbec vstúpili do nej, aby nebolo to škoda, že síce príjeme na svätú omšu, ale nevstúpime do nej. To je náročné vstupovať do nej, lebo prichádzame zo svojich svetov, prichádzame so svojím prežívaním, prichádzame limitovaní sami sebou, svojim hriechom, svojimi záťažami. A teraz ako z toho celého vstúpiť do toho, čo je čisté, čo je nebeské, čo je Božie, čo je sveté. Toto vedel Páter Pio. Hej. Nech nám pomáha aj dnes, aj vôbec vstupovať do svätej omše. V úvode si, bratia a sestry, uznajme a oľutujme svoje hriechy. Ja viem, že je náročné veľmi vstúpiť zo sveta do duchovného sveta. Preto je veľmi náročné vstúpiť do svätej omše. Hej. Pokiaľ tá duša není obrodzovaná alebo obrodená Božím duchom, Božou prítomnosťou, pokiaľ nie je premienená Božou láskou, je to vlastne nemožné. Nedá sa vstúpiť do svätej omše. Hej. Dá sa len ako tak trošku si tak naďobnúť do toho. Preto to je, ale myslím, prečo je náročné veľmi vstupovať do svätej omše. Ona nie je akože zlá modlitba, alebo ani by som nepovedal, že ťažká, ale ona je neskutočne duchovná. Neskutočne duchovná. A preto sa do toho ťažko vstupuje vtedy, keď chýba duch a život. Hej, keď je tu veľa sveta a ešte nie je to popremieňané v tom srdci tou Božou láskou, tou Božou prítomnosťou. Hej, nie je to preosiaté v nás, nie je to prebolené, prebojované, hej, prebolené. Tak tedy je to ťažko vstupovať do Božej prítomnosti. A na čo by sa opäť zase ten Páter Pio hodil, je práve presne to, čo tuto už hovoríme. Prevčerom, ale aj teraz. Nie je to prebojované. Kto nám prebojuje náš hriech? A záťaže toho hriechu. Kto nám ho prebojuje? Sami si ho prebojujeme? Alebo nie? Nechme to tak. Nebudeme bojovať s hriechom. Nebudeme bojovať s tou záťažou. Dobre, beriem, keď nám to je jedno. Hej, rozumiem, keď tá záťaž môže byť veľká. Potom je riešenie. Naozaj obrátiť sa na svetcov. Páter Pio, neviem bojovať so svojím hriechom. Ani neviem, čo to je. Obhajujem si svoj hriech vo svojom živote. Neviem sa vymaniť z obhajoby svojho hriechu. Lebo všetci tak žijú. Lebo je spoločnosť tým prešpikovaná. Ak mi ty nepomôžeš, hriech ma zabije. Ale nie len, že zabije mňa, a zabije aj moje deti. Lebo hriech zabíja. A tak ja si neviem s ním rady. A tak mi pomôž. Toto by som bral takúto modlitbu za neskutočne úprimnú a pokornú. Keby si duša priznala, že neviem bojovať so svojím hriechom. Obhajujem ho. Mám ho. Musí mi niekto pomôcť. Kto mi pomôže? Koho zavolám do svojho hriechu? Koho? Hej, toto by fungovalo. Fú. Hej, keby človek takto není vypočítavosť, to je uznanie si vlastnej neschopnosti s vlastným hriechom. Uznanie si neschopnosti, že nie som schopný. Milujem svoj hriech, Pane. Milujem svoj hriech.
Vôbec s ním neviem zápasiť. Aj by som možno trošku chcel, ale... Vieš, aké je to? Obklopuje ma to z každej strany. Ťaží ma to. Čo si mám? Ako mám iný byť? Radšej sa ponorím do sveta, aby som nevnímal záťaž svojho hriechu. Radšej sa stratím v svete. Ako keby som vnímal bolesť, ktorú spôsobuje môj hriech. Lebo keby som sa priblížil k tebe, by som možno zbadal svoj hriech. A preto sa nepriblížim, Pane, k tebe. Nepriblížim. Toto je úprimnosť duše, bratia a sestry. Toto je úprimnosť duše, naozaj. Toto je nefalošnosť. Falošnosť v duše bude sa vyhovárať. Pane, tak toto je bodka, inak to nejde. Čo ty vieš o živote? Ja viem, aký mám život. Ja viem, aký ho mám ťažký. Čo ty vieš o živote, Pane? To je duša, ktorá nie je v kajúcnosti, nie je v pokore, ale v vzbure. V vzbure vlastného prežívania, v vzbure vlastného hriechu. Lebo hriech vytvára vzburu a rebéliu. Sme stroskotanci a sme vzbúrenci. Viete prečo? Viete prečo pre hriech? Lebo hriech vytvára toto k Pánovi. Tú vzburu a tú rebéliu. Hej, vzburu a rebéliu. Vzburu a rebéliu. To je vzbura a rebélia. Že vzbura a rebélia. Že keď sa začne hovoriť o Božích veciach, tak veľmi z nás ide vzbura a rebélia. Vzbura a rebélia. Vzbura a rebélia. Hej, že Boh môže za niečo. Hej, že taká vzbura a rebélia. Vzbura a rebélia. Ono by sme sa museli ale počúvať. Museli sme to počuť. Nahrať sa niekedy a vypočuť si to. Hej, že pozri, toto je ale vzbura. Ako ja chápem, ale ty sa búriš. Tak by sa ti zišiel Páter Pio, lebo by prebojoval tvoj hriech, jeho následky, aby z teba nešla taká vzbura a rebélia. Lebo keď to niekto neprebojuje, možno na to nemáš. Tak to bude stále vzbura a rebélia, vzbura a rebélia. Stratenosť vo svete, vzbura a rebélia. Stratenosť vo svete, vzbura a rebélia. Týmto neskutočne obhajujem Pátra Pia a to, čo robil. Lebo tam, kde sa nebojovalo, alebo kde sa neprebojovávali veci, tam, kde bola vzbura a rebélia, tam, kde boli neskutočné záťaže, tam, kde by to skončilo v pekle, vstupoval tento svetec a prebojovával za tých, aby to neskončilo v pekle. Toto bola náplň jeho života na zemi. On takto naplnil svoj život. Chápeme? On takto naplnil. My naplňame všeličím život. Dobre, to sa nedá nikomu zobrať, čím naplňame. Ale všimnime si, čím naplňali niektorí ľudia. Všimnime si, čím ho naplnil Páter Pio. To je neskutočné. To je že hej, to je úcta a bázeň pred tým. Úcta a bázeň, kde dal seba na tejto zemi. Kde dal seba. Kde vložil seba, kde vložil svoje srdce. Do čoho vložil svoje srdce. Do čoho bol ochotný vložiť svoje srdce. Tam, kde človek nie je ochotný bojovať sám s hriechom, tam vstúpil on. Prečo? Aby ten človek neskončil v pekle, lebo hriech zabíja. No zabíja naozaj. Preto hovorím, že dobre, budeme si ho obhajovať, budeme sa z neho búriť. Aké je potom riešenie? Riešením bol veľakrát Páter Pio pre tých súčasníkov, pre tú dobu. Hej. Tam, kde by to bolo skončilo v pekle, to neskončilo. Viete, prečo by to bolo skončilo v pekle? Lebo hriech, jeho obhajoba a vzbúra. Hej, nejaká záťaž, samozrejme, s tým súvisiaca a to je všetko. To ako keby všetko, hej, že to je celý balík. Toto je balík a koniec. Hej. Čiže toto je zatratenie. Toto je zatratenie. Hriech, jeho následky, jeho vzbúra a naše obhajovanie hriechu a skončenie niekde v stratenosti s tým hriechom. Toto je peklo. A teraz, keď do toho by vstúpil Páter Pio, mnohí iní svetci takto vstupovali, na ňom to nádherne vidno, tak by veľa duší bolo skončili v pekle takých, ktorí potom neskončili. Preto Páter Pio
vstupoval do svätej omše skutočne, ale on vstupoval aj tam, kde sa nikomu ľudsky nechce. Do temnoty ľudského hriechu, ktorý s ním nesúvisel. On s ním nič nemal. On s ním nič nemal. A on vstúpil do toho hriechu. Čo to pre neho znamenalo? Neskutočné súženie. Neskutočnú bolesť. Neskutočné trápenie. Súženie na úrovni života a smrti. Neskutočné súženie. Chápeme, kde vstupoval Páter Pio? Wow. Wow, že sa našlo také srdce. Wow. To je tá úcta, hej, že wow. Hej. Veľakrát, keď máme aj adoráciu, aj dneska máme, že k úcte svätého, tak náročne dávam úcte, lebo napríklad hovorím, že prečo si zaslúži úctu. Ja nedám k oslave, hej, k oslave dávam Pána Boha, Ježiša Krista, hej, Ducha Svätého, ale k úcte dám svätca. Prečo k úcte? Keď je k oslave, tak dám niečo z Najsvätejšej Trojice, hej, ale dám k úcte. Preto to dám k úcte. Takej bázni, hej, aby to bola úcta a bázeň, že ako žijem ja život, kde ja dávam srdce a čo si ty za tých svojich 80, 70, 60 rokov v živote, kde si ty dal za ten čas svoj život a kde ho dám ja. Chápete toto? Že kde ho ja dám, kde ja dám srdce za tých, my každý investujeme niekde to svoje srdce za tých 40, 50, 60, 70 rokov, my ho každý investujeme niekde. A teraz je dobre vidieť, že kde ho investujú aj tí iní, aby som si nemyslel, že viete, že my si ho investujeme a to je všetko a to je to najlepšie a ja som ho najlepšie investoval. Hej, a preto je dobre vidieť, kde ho investoval napríklad Páter Pio, kde si investoval ty svoje srdce, kde si investoval svoje prežívanie, kde si to celé ty dal. Vstupoval tam, kde sa nikomu nechce. Do temnoty hriechu iného človeka. To je zúfalé. To je zúfalé naozaj. To je zúfalý boj. Je zúfalé, lebo ten človek s tým nebojuje. On s tým nebojuje, on si to obhajuje, on to produkuje, hej, on vytvára tú záťaž, on vytvára to prekliatie, on vytvára toto tým hriechom. On to nevidí, hej, on to nevidí a má šancu, ten človek má ešte šancu, lebo hriech je taký. On je živý, on je osobný, on je vyprodukujúci niečo zlé, niečo temné, niečo preklinajúce, niečo zaťažujúce, nevinných hlavne. A ešte šanca je. Pátrovi Piovi vidíme, že je. V tomto vidíme, že je šanca tam, kde to vyzerá bez šance. Tam to vyzerá bez šance. On veľakrát vstúpil do takých tých ľudských záťaží, takých tých ľudských prípadov, kde to bolo bez šance, že to malo skončiť v pekle. Ale neskončilo. Takže naozaj to je tá úcta aj k tomu životnému štýlu. Samozrejme, je to aj omilostenie, ale je to aj spolupráca, dovolenie toho všetkého, aby to tak mohlo byť, aby to tak mohlo prebiehať, aby to tak mohol Pán si zachraňovať. Aby si mohol Pán zachraňovať tam, kde by to skončilo v pekle. Alebo aby Pán mohol, sme začali včera hovoriť o Božej spravodlivosti, aby Pán mal kde vyliať tú Božiu spravodlivosť. Lebo Božia spravodlivosť znamená, že ak ju niekde nevyleje na nejaké srdce, ako mal Páter Pio, a ten si to neodtrpí, tak tá Božia spravodlivosť urobí to, že príde taká tragédia niekde, také choroby prídu, že sa tu zbláznime. Lebo to je Božia spravodlivosť, bratia a sestry. Ono to není sranda, hriech. To nie je sranda. My si myslíme, že to je len tak, chápeme. Ja viem, že to nevidíme, preto sa nechcem rozčulovať, ale to nie je tak. Hriech je hrozný. Keby sme ho uvideli, sa zbláznime. Sme ho už nikdy nechceli robiť, keby sme uvideli svoj hriech. Viete, z toho vyplýva tá spravodlivosť, ten Boží hnev. A teraz to bude veľké. A kde sa to vyleje? Na potomstvo, na deti a potom príde tragédia. Veď to je to.
A preto sa to vylievalo veľakrát na Pátra Pia, aby niekde neprišla tragédia. Aby neprišla, inak by prišla. A on musel bojovať s tým Božím hnevom. To je Ježišovský boj. Pretože to robil, a je to Ježišovský boj, mal tie stigmy. Tie stigmy na jeho tele to ukazovali jasne, že to je Ježišovský boj. Hej. Preto mal tie stigmy. To je tým vyjadrené. Že chodí v Ježišovských bojoch, že bojuje ako Ježiš Kristus, že je na ňo vylievaný Boží hnev, Božej spravodlivosti. Lebo keď to nebude na ňo vylievané a on to neodtrpí, tak čo zlé to prinesie? Akú tragédiu to prinesie? Čo to prinesie? Toto znamenali jeho stigmy. Hej. Vyjadrením Ježišovského boja. Opäť úcta k tomu celému. Obrovská úcta a bázeň a vďaka. A vďaka. Hej. Vyliať Boží hnev. To je ako... On je následok spravodlivosti, ale to je následok hriechu. Hej. Ako, aby sme to nezobrali, že Boh je zlý a hnevá sa. To veľakrát ľudsky pochopíme. Nie. Ten následok Boží hnev je následok hriechu. To hovorím, že ten hriech má svoje vyjadrenie tak negatívne, a kde sa to odtrpí, kde sa to odčiní, kde sa to vykúpi, kde to bude vykúpené? Kde? Lebo keď to nebude, tak kde to dopadne? A čo to zničí? A čo to zabije? Toto sú otázky, lebo hriech zabíja, bratia a sestry. On zabíja. Naozaj. Tak to je život, kde sa pohybuje Páter Pio. Ono, celé to čítanie, to evanjeliové, ktoré tu zaznie, alebo zaznelo dneska, je krásne pochopené práve takým srdcom, ako mal Páter Pio. Ježiš zvolal 12, dal im silu a moc nad všetkými zlými duchmi, liečiť neduhy, potom ich poslal hlásať Božie kráľovstvo, uzdravovať chorých. Hej, a povedali im, neberte si na cestu nič. A ono to vyjadruje to, že v Pátrovi Piovi, že to není vonkajší úkon. Viete, že to není vonkajšia vec, ale že to je vstúpenie do duchovného sveta tam, kde bude riešiť veci, kde bude hlásať evanjelium, kde bude uzdravovať, kde bude vyháňať zlo, že on do toho vstúpi. Viete, že to nebude také, že ja mám svoj život, môj život je jeden veľký luxus, ja mám svoj život a teraz si vyhradím nejakú hodinku a idem si odslúžiť svätú omšu. Idem na svätú omšu, som si vyhral nejakú hodinku. To presne takto neprebieha. Hej. Ale to je ten vstup do toho, že vstupoval do toho. Hej. To je ten rozdiel, hej, že si vyhradím na to nejakým spôsobom, nejaký čas a poviem si, že dobre, tento čas som si vyhradil, majte ma radi, lebo som si tento čas vyhradil, hej, že poďte sa, aký som dôležitý, som si vyhradil čas na svätú omšu, pozrite sa, aký som dôležitý. Hej, to je to tak, ako to neprebieha. To je to tak, ako to neprebiehalo, hej, cez Pátra Pia. Ale to je to, ako vstupoval skutočne do daných skutočností, do daných bojov, do daných temnôt, daných úmyslov, a vyprosťovaní z daných situácií. A toto bolo to, že uzdravoval. Potom my sme videli, akože, ak poznáme nejaký tak vidíme, že uzdravoval, alebo aj kriesil. Ale viete prečo? Lebo do toho vstupoval. Preto mu to fungovalo. Že on bol tam v tom duchovnom svete toho problému, toho prekliatia, toho zaťaženia, toho hriechu, tej temnoty, tých démonov. Rozumiete? To vstupoval do toho. On vstupoval do toho a preto to išlo. Uzdravil, vyhnal, aj vzkriesil. Hej. To je presne to, čo Ježiš hovorí tým 12, že choďte a robte toto. A otázka, že kedy to bude ale fungovať? Kedy to bude a kedy to nebude fungovať? No keď do toho sa skutočne vstúpi, tak to bude fungovať. Keď sa do toho nevstúpi, tak to proste nebude fungovať. Páter Pio to pochopil. Kedy to funguje a ako to funguje. Kde všade sa dá zájsť s tým Pátrom Piom, že?
Čo všetko sa dá poriešiť s tým Pátrom Piom. Vynikajúco. Aj preto dneska s ním tu adorujeme, aby nás zobral niekam. Aby nám vysvetlil čosi. Aby nám čosi dal. Čosi dal. Vysvetlil čosi nové. Aby možno aj zatriasol nami trošku. Nie preto, že sme zlí, ale preto, že zlo nás okupuje. Nie preto, že my sme zlí, ale preto, že zlo nás okupuje. A pretože sme dobrí. Ale nás zlo okupuje, zlo nás ničí. Pre toto. Aby vstúpil do nášho života, aby sme ho pustili do nášho života ako svetca, ktorý dokáže veľmi veľa pomôcť. Veľa pomohol. Oni sú aktívni s tým, čo svätí pomáhajú zo svojho života, tak s tým pomáhajú aj po smrti. Aby sme si ho zavolali na pomoc, aby sme sa nebáli zavolať na pomoc hociakých svätých, ale prečo nie aj Pátra Pia, lebo zíde sa, pomôže nám vstúpiť do rôznych skutočností nášho života, do rôznych záležitostí nášho života. Otázka je, či to chceme, viete, či to chceme. Či to fakt chceme, alebo to nechceme. Toto je to dôležité. Chcem to vlastne. Chcem prítomnosť Panny Mária, iných svetcov, Najsvätejšia, vo svojom živote, alebo nech som od nich čo najďalej. Nech je tento svet od mňa čo najďalej. Toto je to rozhodujúce. Viete, my tu rozhodujeme. My nemusíme rozumieť veciam. My môžeme mať ťažkú životnú záťaž na sebe. My môžeme neskutočne neviem čo mať za sebou aj v sebe. Ale my rozhodujeme, že čo dovolíme, komu dovolíme, aby vstúpil a nevstúpil do nášho života. A pred kým sa budeme veľmi strániť. Toto je to dôležité. My nie sme ideálni. O to tu nejde. Veď práve pretože nie som ideálny, tak si poviem, že chcem v živote toho Pátra Pia vstup do môjho života. Veď práve pretože nie som ideálny, poviem vstup Panna Mária do môjho života. Ale to musím reálne povedať. Reálne to chcieť, reálne bojovať o ich vstup do môjho života. Nie, že vlastne ja to nechcem. Lebo keď vy vstúpite do môjho života, tak mi ho poprevraciate. Alebo zoberete mi moje istoty, hoci sú zlé, ale to nevadí, ale je to moja istota. A vy mi zoberete istotu. A čo keď vy mi teraz zoberete istotu? No a čo keď je zlá, ale je istotou? Preto to my nepúšťame veľakrát ich do svojho života. Lebo nám zoberú istoty. Sú síce zlé niektoré, ale sú istotami. To sú tie pozemské istoty, o ktoré sa opierame, lebo nevieme žiť bez istot na tejto zemi. Áno, to sa nedá. Ale nebo nám chce povymieňať tie istoty, vymeniť nám tie istoty. Túto za túto. Hej? A preto to my ich veľakrát nepúšťame, lebo sa bojíme, že aký rozvrat urobia v našom živote, aký prevrat. Koho nám zoberú? Viete, že koho nám zoberú? Veď toto je to. Môžeme sa pozrieť, ale čo nám dajú? Čo nám sprostredkujú? Keby sa človek skôr takto pýtal, budeme mať skôr strach, čo nám zoberú. Alebo platia aj iné. A čo nám dajú? A čo nám sprostredkujú? Akú istotu nám sprostredkujú? Keď sa pustím tejto istoty, akú istotu mi dajú? Toto je tá otázka. A tak je na nás, na našej slobode, na našom rozhodnutí, že kto bude mať prístup do nášho života, kto všetko nám bude môcť pomôcť našim životom. Od toho bude veľa závisieť aj náš život, od toho veľa závisí úroveň nášho života. Kto všetko nám môže pomôcť, od toho to záleží. Hej, kto má prístup, od toho to veľmi veľa záleží. My máme naozaj obrovskú slobodu. Koho pustíme a koho nepustíme do svojich životov. Amen. A pretože Páter Pio bol, tak veľakrát sa buď tragédia nestala, alebo nestala sa tá najväčšia tragédia. Viete, čo je najväčšia tragédia? Peklo. Čiže môže sa stať tragédia, ktorú my vidíme. A to nie je najväčšia tragédia, ktorú vidíme z našej strany. Najväčšia tragédia, keď duša skončí v pekle. A pretože mal také omilostené srdce a prijal také omilostené srdce, pretože chodil čisto v Ježišových bojoch, mohol byť na neho vyliatý Boží hnev, alebo spravodlivosť Božieho hnevu, ktorá keby nebola na neho veľakrát vyliatá, tak by sa stala tragédia a veľakrát by sa stala tragédia, že by duša skončila v pekle. Veď toto je to.
Toto je to, áno, to je tá Božia spravodlivosť. Boží hnev a to je Božia spravodlivosť. Bož je spravodlivý. A Páter Pio veľmi veľa chodil v Božej spravodlivosti, bratia a sestry. Veľmi veľa chodil v Božej spravodlivosti. Božia spravodlivosť veľmi bolí. Boží hnev veľmi bolí. Veď samotný Boží hnev bol vyliatý na Božieho syna. Ja hovorím, že tej stigmy mal Páter Pio preto, lebo to je Ježišovské znázornenie, že v ňom ten Ježiš Kristus tak žil, tak neskutočne autenticky žil v Pátrovi Piu Ježiš Kristus, že mohli tam byť tie boje na takých obrovských ježišovských úrovniach realizované. Je to veľká Božia milosť. Skloňme sa preto Božou milosťou, budeme pokračovať v adorácii a naozaj nech tá adorácia slúži aj taká vďaka za veľké Božie milosti, ktoré Pán dáva a ktoré môžeme vidieť na Pátrovi Piovi. Môžeme vidieť na Pátrovi Piovi, že s nimi spolupracuje a nevzdáva sa tých milostí, hoci môžu byť veľakrát zúfalé. To sú zúfalé Božie milosti, takto by som ich nazval. Nie, že veľké, to sú veľmi zúfalé Božie milosti, ktorých sa Páter Pio nikdy nevzdal, ale spolupracoval s nimi. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.